Rádio Slovensko, Slovensku. Bežne v 18 riešite banálne tínedžerské veci, ale Karin musela riešiť základnú životnú otázku. Ona zo pár rokov, asi 3-4 hneď po narodení, žila so svojou mamou aj so svojimi súrodencami po rôznych bývaniach, takých prenájmoch a potom bola matke odobratá. A otec tým biologicky, že mal úraz a nedovolovalo mu postarať sa o Karinku, tak vlastne Karin bola umiestnená v tom detskom domove. Mne bola Karinka pridelená ako klientka a ja som ju to ako kľúčová zamestnankyňa mala sprevádzať v tomto zariadení tou formou, že naučiť Karinku sociálnej rehabilitácii, zručnostiam, aby sa Karinka vedela začleniť do bežného života v komunite napriek všetkým tým zdravotným nevýhodám, ktoré má. Prišla s diagnózou autizmus, detská mentálna retardácia. Tým, že sú obidvaja s otcom na invalidnom dôchodku, postačuje im ten príjem, alebo teda môže jej otec poberať na ňu nejaký príspevok? A nie, je to tak zvláštne v našom štáte vymyslené, ale tým, že otec je invalidný dôchodca, tak ten príspevok na opatrovanie poberať nemôže. A naozaj musím Karinku pochváliť, že aj ona prikladá ruku k dielu a odkedy chodí do nášho zariadenia, prešla takou prípravou aj na trh práce, tým, že je len polovičný invalidný dôchodca. A ako vieme teda Karinke spolu s jej ocinom pomôcť, spolu s poslucháčmi Rádia Slovensko? Ako je úžasné, keď sa spraví finančná zbierka a tie finančné prostriedky by oni stále vedeli uplatniť minu napríklad, ja neviem, na hygienické potreby, ošatenie. No proste z tých príjmov, ktoré oni majú, pomôže každé 1 euro, ktoré sa vyzbiera. Kde systém zlyháva, môžeme pomôcť my. Tak pomôžme Karin viesť dôstojný život. Rádio Slovensko, Slovensku. Pomáhame už 5. rok.